Moje meno je Martin Balaš, som trénerom v prešovskom klube. Mám na starosti deti od veku nejakých 5 rokov do nejakých 7-8. To je predprípravka ku korčuľovaniu. Som sa dostal veľmi skoro, asi nejaký 3-ročný som bol na tomto prešovskom zimnom štadióne, kde som robil nejaké prvé kroky na korčuliach. Potom postupom som sa dostal do nejakej prípravky, kde ma viedol môj otec z juniorky. Potom som prestúpil do A mužstva v Trebišove, kde som odohral nejaké 2 sezóny za mužov. Následne som sa dostal do Bardejova, kde sme vlastne postúpili do prvej lígy. Vždy som túžil, samozrejme ako každý mladý alebo mladší hráč, dosiahnuť to čo najvyššie, čiže moje ciele boli hrať za A mužstvo mužov. Následovne chcel som sa dostať do nejakej reprezentácie a potom samozrejme nejaké zahraničie a tak ako každý jeden mladý hokejista chcel sa dostať do NHL. Nemal som to šťastie sa nejak lepšie presadiť, ale neľutujem to a môžem povedať, že hokej mi dal strašne veľa aj po tej ľudskej stránke, po športovej. Počas mojej kariéry som stále pôsobil na poste ako ľavé krídlo alebo pravé krídlo. Otec ma naučil korčuľovať, doviedol ma na tento zimný štadión. V podstate som sa snažil ísť v jeho šľapajách. Takisto ja to robím a ukazujem niečo mojim vlastným deťom. Mám staršieho syna, ktorý sa volá Patrik, je deviatak, pôsobí takisto v tomto prešovskom klube. A samozrejme musím spomenúť aj Ríška, ktorého mám v prípravke a je dosť snaživý a chce, baví ho to a vidí to od staršieho brata. Naša hokejová predprípravka funguje asi takto. Na ľade sme 4 tréneri, môžem spomenúť pán Chalupa, pán Duda a pán Ondričko, ktorí sa tomu venujú a robia to s láskou a so srdcom. Snažíme sa tým deťom odovzdať na ľade naozaj čo najviac a chceme z nich vychovať v prvom rade nejakých dobrých ľudí. Minulý rok sme tu mali Extraligu. Myslím si, že tá Extraliga do Prešova patrí. Dúfajme, že sa urobí čo najviac preto, aby sme to vrátili späť ako Prešovčania. Budem rád, keď sa nám to podarí a Extraligu dotiahneme do Prešova. Toto je môj syn Patrik, má 14 rokov, hraje v klube HC Prešov, je deviatak, navštevuje školu Československej armády, ktorá je zameraná na hokej. Patrika som dovedol na štadión ako, myslím, že mal 4, vtedy to bolo jeho prvé verejné korčuľovanie a od hokejovej predprípravky, od tých najmenších, od škôlkárov až po 9. ročník, v ktorom sa momentálne nachádza. Jeho hokejový post je ľavý obranca, kde si myslím, že hraje zodpovedne. Patrik sa takisto venuje aj doplnkovému športu, ten je vlastne hokejbal pod vedením Adama Krivdu. Minulého roku boli majstrovstvá sveta v hokejbale v Liberci, ktorých bol kapitán mužstva a všetky 4 zápasy vyhrali. Na prešovskom zimnom štadióne vyrastalo veľa skvelých, fantastických a dobrých hráčov, majstrov sveta, napríklad Igor Liba alebo Jan Vodila, Milan Stáš. To boli všetko moje vzory. A tvoje sú ktoré? Mojím obľúbeným hráčom je Alexander Ovečkin, ktorý hrá za mužstvo Washington Capitals. Tam by som chcel jeden deň nastúpiť. Na hokej ma najviac baví kolektív srandovný. Na tréningy sa tiež teším hlavne kvôli kolektívu. Na tréningu sa snažím odviesť 100% prácu, tak ako spoločne aj s mojimi spoluhráčmi. S mojim najlepším kamarátom, vlastne s ktorým som aj v obrane, máme vlastne sen nastúpiť jedného dňa na zápas proti sebe v NHL. Ja za Washington Capitals a on za Boston Bruins. Ja ako rodič, tak ako som hovoril, budem ho v tom podporovať a budem veľmi rád, keď sa mu naplnia nejaké tie sny športové, ale takisto aj nejaké tie životné ciele. Čo sa týka vybavenia a finančných záležitostí v konkrétnom športe hokej,
Mesačné poplatky v tejto kategórii predprípravky sú do 30 eur. Deti, ktoré sa prihlásia do nášho klubu, dostanú štartovací balíček, v ktorom je základná výstroj okrem korčuly a hokejky. Kto má záujem dať dieťa na hokej, tak tréningy máme kedy? Sobota, nedeľa a štvrtok. Sobota, nedeľa a štvrtok. Budeme vás čakať a tešíme sa. Keď chcete dať dieťa na hokej, tak nás nájdete na webe alebo na štadióne.